Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim, venujeme sa JavaScriptu. Témou tejto lekcie je prísľub. Začneme ju zaujímavým spôsobom, videom o prevádzke v New Yorku, kde sa predávajú burgre. It's about 10:50 a.m. now, 10 minutes until they open. I decided to stand in line now. Can I please get one Shack Burger double? With pickles and onions, one you chicken shack, like that, with the bacon on and then one just regular fries. I just put in my order and then they give you a buzzer and I'm gonna go sit down. Ying has hopefully secured us a table here in the park and the order should be ready soon. Oh, I can smell the fumes of the burgers in the breeze of the trees of the air in this park. Or maybe that's also French fries, but it smells fantastic. Mark? Yes. Enjoy. All right, thank you. No problem. Prečo sme si to video pozreli? Pretože na oboznámenie s prísľubmi využijeme článok od autorky menom Mariko Kosaka, ktorá vysvetľuje prísľub pomocou burger party. V tejto prevádzke to vyzerá tak, že ak si chcete objednať nejaké jedlo, tak ho najskôr zaplatíte. Väčšinou si vystojíte v dlhom rade a objednáte si jedlo v jednom rade a napoje v druhom rade. Dostanete bzučiak, ktorý vám potom zabzučí a zmení sa jeho okraj na červený, keď je vaša objednávka pripravená. No a vtedy si to vyzdvihnete. Vo videu to nie je vidieť, ale toto vysvetlenie predpokladá, že keď si objednáte svoje jedlo, svoj burger, tak si zoberiete pod nos, dostanete bzučiak, zaplatíte a dostanete prísľub, že váš burger sa objaví tu. No a tie bzučiaky predstavujú vlastne indikátor stavu. To, čo má prísľub, keď sa ešte jedlo vyrába, tak ten stav je pending, nevybavený. A keď máme výsledok, tak vtedy hovoríme o stave settled. No a ten výsledok môže byť dvojaký. Buď máte pripravený ten burger, alebo nastala nejaká chyba, napríklad chyba nejaká surovina a burger nie je. Tu máme funkciu objednávania. Tento kód nebudeme písať, pretože niektoré jeho časti sú ako pseudokódom. Neexistuje udalosť pripravený pre burger. Nemáme ani nadefinované niektoré funkcie, ako vidíme tu. Si nám vysvetlíme princíp fungovania prísľubov. Táto funkcia vracia prísľub. Tento prísľub sa vytvára kľúčovým slovom new a obsahuje funkciu, ktorá sa automaticky zavolá a tá funkcia obsahuje ako svoje parametre ďalšie funkcie. Mená si môžete zvoliť ako chcete. Tá prvá funkcia sa zavolá vtedy, keď príprava burgeru prebehla úspešne a tá druhá funkcia tu zavolá tento exekútor vtedy, keď sa príprava burgeru nepodarila. Zavoláme tu asynchronnú funkciu, to znamená funkcia, ktorej vykonanie trvá určitý čas, že nemáme hneď výsledok. No a keď ten burger bude pripravený, tak zavoláme funkciu. Ak je chyba, tak tá funkcia zavolá funkciu, ten callback, ktorý sa má volať pri chybe a vloží tam aj nejakú hodnotu. Ak je príprava jedla skončená,
tak sa volá tá prvá funkcia tiež s nejakou hodnotou, ktorá sa stane potom výsledkom. Tu sa nám buď objaví to naše jedlo, alebo nastane chyba. Tu vidíme, že keď je stav resolved, vtedy dostávame naše jedlo. A keď je stav odmietnutý, tak nemáme žiadny burger. No a môžeme tie prísľuby na seba aj naviazať. Máme burger z predchádzajúceho prísľubu. Máme znovu nový bručiak. Tentoraz sa stav zmenil na vybavený okamžite, pretože táto operácia vydania nápoja netrvá na rozdiel od prípravy burgera dlho. Okamžite dostávame to pitie. No a tu si pozrieme ešte na posledný obrázok. Tu máme tú vlastnú objednávku. Voláme funkciu objednávka s typom burgera a pomocou metódy ten čakáme na dokončenie prípravy toho burgera. Jednotka určuje, že sme príkaz zadali. Dostávame poznosť a bručiak. No a keď sa ten burger dohotoví, tak stav, čiže ten zúčiak sa nám zmení a keď to dopadne dobre, tak dostaneme ten burger. No a táto metóda ten aj vracia nejakú hodnotu. Tá vrátená hodnota ide do ďalšieho volania metódy ten. To znamená, že už tu máme ten burger a po okamžitom splnení tohto prísľubu tam budeme mať aj nápoj. Toto je znázornenie toho, keď sa prísľub nenaplní. Ten podnos nám predstavoval prísľub, zúčiak status prísľubu. Ten prísľub je niekedy prázdny, keď je v stave pending, ešte nevybavený. Hodnota prísľubu, to je tá hodnota, ktorá sa eventuálne vráti. Teraz prejdeme na stránku JavaScript Info. Tu sa ten prísľub vysvetľuje pomocou speváka, ktorý má veľa fanúšikov a tí fanúšikovia stále pýtajú na nadchádzajúci single. Aby sa spevák zbavil toho obťažovania, tak vydá prísľub, že ako náhle ten single vytvorí, tak im to oznámi. Vytvorí zoznam, kde sa tí fanúškovia môžu zapísať. No a keď ten single nakoniec vyjde, tak dostanú o tom. Vďaka tomuto zoznamu správu. A tú správu dostanú aj vtedy, keď sa niečo pokazí a ten single sa nakoniec vôbec nevydá. Každý je šťastný. Ty ako spevák, pretože ľudia ťa už viacej neotravujú s tou istou otázkou a šťastní sú aj fanúšikovia, pretože sa im nestane, že by prepasli vydanie tej novej pesničky. To bola analogia z reálneho života. Máme nejaký produkčný kód, ktorý niečo robí a potrebuje na to určitý čas. Napríklad kód nahráva skript. To je vlastne náš spevák, ten produkčný kód. Potom máme spotrebný kód, ktorý chce výsledok toho produkčného kódu. Veľa funkcií môže chcieť výsledok toho produkčného kódu. Tento konzumný kód predstavuje našich fanúšikov. No a nakoniec tu máme prísľub, čo je špeciálny JavaScriptový objekt, ktorý spája tieto kódy dokopy. Predstavuje vlastne ten zoznam. Produkčný kód teda niečo vytvorí, no a vďaka tomu zoznamu ten výsledok jeho tvorby dostane každý, kto má o to záujem. Táto analogia nie je celkom presná, pretože prísľuby v JavaScripte sú viacej komplexnejšie ako jednoduchý zoznam. Majú dodatočné vlastnosti, ale aj svoje limitácie.